mene mesta Čaca vám prajem krásne a príjemné popoludnie a srdečne vás vítam na slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Čaci, ktoré je súčasťou tradičných mestských bartolomejských slávností. V rámci ich trvania vám ponúkneme bohatý program, stretneme sa so vzácnymi ľuďmi, ktorí obohacujú život a dianie v našom meste i regióne, vzdáme úctu a poďakovanie našim milým priateľom z Polska a Českej republiky a zotrváme spolu v priateľských rozhovoroch. Verím, že tieto dni strávime spoločne, v krásnej, priazňou naplnenej atmosfére a budeme sa tešiť zo vzájomnej prítomnosti. Dovolte mi, aby som teraz medzi nami osobitne privítala primátora nášho mesta, pána Milana Duru s manželkou. Vážené dámy, páni, milí hostia. Som rád, že vás môžem dnes pozdraviť a privítať v našom meste, ktoré v týchto dňoch dýchá slávnostnou rodinnou atmosférou. Tradícia, ktorá sa zrodila pred 235 rokmi, keď cisárovna Maria Terézia udelila časti výsady mestečka, sa aj dnes naplňa vrchovatou mierou. Ľudia sa radi stretávajú, zabávajú a tešia do života. Osobne ma veľmi teší, že môžem medzi nami privítať našich milých a vzácnych hostí z partnerských miest. Vážim si, že ste prijali naše pozvanie a verím, že s nami strávite pekné a príjemné chvíle. Pripravili sme pre vás bohatý program a množstvo sprievodných podujatí a atrakcií. V mene mesta Čaca vás na ne srdečne pozývam. Pred 2 rokmi sme si v tejto sále pripomenuli 15 rokov spolupráce s mestom Tóru. A v tomto roku si pripomíname a oslavujeme 15-ku spoločne s našimi partnermi a priateľmi z mesta Žiliec. Máme za sebou krásne roky vzájomné spolupráce, mnohých spoločných zmysluplných projektov a aktivít. Tieto viedli k zbližovaniu oboch našich miest a ich občanov. Verím a želám si, aby tomu tak bolo aj naďalej, aby sme sa stretávali a naďalej aktívne pôsobili v tomto geografickom priestore a vytvárali skutočné hodnoty. Dovolte mi teraz, aby som pozval na pódium burmistra mesta Žiliec, Antonio Šlagora. Ako prejav priateľstva, úcty a poďakovanie za dlhoročnú spoluprácu mu odovzdal v mene nášho mesta i v mene svojom pozlátené dvojtené srdce, ktoré symbolizuje pohostinnosť a srdečnosť nášho mesta. Vítajte, burmistra. Drodzy przyjaciele, drogi primatorze Miranie, posłańcy uradu miasta Czadca. 15 lat to jest 15 lat od aksamitnej rewolucji, ale wcześniej już nasze miasta Żywiec i Czadca współpracowały, bo współpraca to jest najważniejsza między mieszkańcami. Mieszkańcy Czadcy przyjeżdżali do Żywca, a mieszkańcy Żywca przyjeżdżali do Czadcy. Ale nasza współpraca to również współpraca pomiędzy instytucjami, bibliotekami, szkołami, współpraca sportowa i współpraca pomiędzy naszymi uradami, gdzie pracownicy mogą też wymieniać swoje doświadczenia. Najwspanialszą rzeczą, jaką jest to, że już z Wardoniu, jak przyjedziemy na granicę, której nie ma, nikt się nie pyta, gdzie jedziecie, tak jak się pytali w Polsce, jak się pytali u was.
Dzisiaj jedzie się tak, jak trzeba. I Unia Europejska pozwoliła nam na to, że nasza współpraca się może rozwijać. Dzięki środkom unijnym, dzięki różnym naszym działaniom rozwijają się nasze miasta. Miasto Czapca i miasto Żywiec. Pozdrawiam Was wszystkich od całej mojej delegacji. Są tu ze mną i przewodniczący uradu, i inni radni, ale pozdrawiam Was od mieszkańców. I powiem takie dwa słowa. Trzymajmy się razem! Na podium prichádza aj viceprecéda Rady mesta, pán Govin. Ďakujeme pekne ešte raz našim vzácnym a milým priateľom zo Žilca. Je to nepochybne naozaj veľmi krásna a plodná spolupráca a ja by som vám chcela dodať, že v rámci 15. výročia sme pripravili na tento rok viac takých zaujímavých kultúrnych a umeleckých aktivít, takže nielen počas Bartolomejských dní budú u nás umelci účinkovať zo Žilca, ale taktiež v tomto čase mnohí ste už videli veľmi krásnu výstavu grafika a maliara pána Michala Kliša. Takže pozývame vás aj na túto výstavu a vo foaje Domu kultúry sú inštalované na fotografiách naozaj krásy, či už historických objektov alebo krásnych parkov a okolitej prírody mesta Žiliec. My sa tešíme, že ste vy tu dnes s nami, aj zajtra. A zase my k vám veľmi radi prídeme v októbri, kde tiež prídeme odprezentovať naše umenie, našu hudbu, takže tešíme sa a cítite sa to u nás ako doma. Vážení priatelia, oceňovanie osobností, ktoré sa zaslúžili o rozvoj nášho mesta, sa stalo už tradíciou a prirodzenou súčasťou programu Bartolomejských slávností. Aj dnes chceme prejaviť svoju úctu a poďakovanie ľuďom, ktorí počas svojho života venovali nášmu mestu všetok svoj energiu a skúsenosti, čím sa významne pričinili o jeho dobré meno. Dovolte mi, aby som vám ocenených postupne predstavila. Najskôr udelíme cenu mesta Čapca. Získajú tu prítomný pán magister Engelbert Koenig, hudobný pedagóg, karikaturista, ktorý sa narodil 26. decembra v roku 1942. Ocenenie získava za celoživotnú, vysokoodbornú pedagogickú prácu v oblasti umeleckého školstva s prihliadnutím na jeho mimoriadne tvorivú výtvarnú činnosť v oblasti karikatúry, za zásluhy o zviditeľnenie a šírenie dobrého mena mesta Čapca a regiónu Tisúc na národnej i medzinárodnej úrovni. Pozvem aj pani prednostku, pani Annu Zbojanovú, ktorá spoločne s pánom primátorom odovzdá ocenenie pánu Koenigovi. Odovzdáme mu ju pod pódium, keďže pán Koenig je tu s nami. Takže nech sa páči. A ja poprosím pána Koeniga aj o pár slov, prípadne aj jeho pani manželku, pani doktorku Olgu Koenigovú. Tak najprv ďakujem veľmi pekne aj za manžela,
Aj pre mňa to je veľká vec, pretože si cením manžela, že dokázal s takým entuziasmom pracovať do začiatku ako pedagóg a mal dokonca veľké úspechy v tom, že svoje žiačky dostal až na konzervatórium. Môžem vám povieť, na ktoré. Byli to Hlaváčová, ta se dostala na konzervatórium v Bratislave, aby se dovolala ho, a Krubánková, která se stala ředitelkou v Kysuckém Novém Městě a vystudovala konzervatórium v Žilině. Dělali jsem mal žiačky z Turzovky, čtyři, to byly dvě sestry Kučákové, Remcová a Chrobáková, to všechno jsou ale jméno za Svobodná. Takže jsem měl čest žiaček, jsem dostal na konzervatorii, ale to bylo 70. ještě roku, jsem byl v Pojecíle. Ocenujem si na manželovi, že dokázal aj pri svojom stave si zachovať vysoké humor a dosiaľ je schopný kresliť veľmi pekne, ak viete všetci. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Áno, karikatúry a kreslený humor pána Koeniga poznáme vari všetci. Viackrát vystavoval či už na svojich vlastných autorských výstavách alebo aj v rámci kolektívnych výstav aj tu v Dome kultúry. Dovolte mi ďalej predstaviť vám oceneného, ktorý taktiež získava cenu mesta Čaca. Pán magister Peter Bičanek, pedagóg a riaditeľ základnej umeleckej školy Jozefa Potočára v Čaci. Narodil sa 5. mája 1958. Ocenenie získava za vynikajúcu a obetavú manažerskú prácu v oblasti umeleckého školstva v Čaci, za výrazný prínos pri jeho rozvoji, za významné zásluhy pri rozvoji záujmovej umeleckej činnosti z pozície organizačného vedúceho folklórneho súboru Kysučan a Kysuckého komorného orchestra, za šírenie dobrého mena mesta Čaca, doma i v zahraničí. Pozývam na pódium pána Petra Bičanka. Dámy a páni, dovolte, aby som vyjadril také milé prekvapenie s tým, že ja som považil ešte za človeka, ktorý mal byť oceňovaný, že si na mňa spomenuli priateľe v oblasti kultúry a školstva. Vážim si to preto, lebo tie naše emócie, ktoré zažívame každodenne, dnes potláčajú situácie, ktoré niekedy hraničia až s nejakým, nechcem povedať, že s ľudskosťou, ale žiaľ, na uliciach to vidíme, že aj toto sa u nás deje. Vážim si toto ocenenie, ja dúfam, že táto pamätná plaketa, ktorá bude u nás v škole pri našom Anielovi strážnom školy. Nám bude pripomínať, že máme vydržať až do takého veku, ako tu náš kolega Koenig, ktorého si nesmierne vážim. A pripájam sa ku všetkým gratulantom. Prajem vám príjemné bratolomické hody a teším sa na stretnutie.
ktorí nemajú podpis do pamätnej knihy. Ešte raz blahoželáme. Tešíme sa, že tieto ocenenia získali pedagógovia. Určite to nie je náhodou a myslíme si, že pedagógovia majú veľmi dôležité a významné miesto nielen našom meste v Čaci, ale celej našej spoločnosti. Vážení priatelia, dovolte nám teraz udeliť cenu mesta primátora. Ako prvého pozvem na pódium, vlastne nepozvem, pretože ocenený pán poslanec, pán inžinier Jan Drobil, žiaľ Bohu dnes tu s nami nie je, pretože nedávno utrpel úraz, takže ocenenie za neho príde prevziať jeho pani manželka. Pán inžinier Jan Drobil sa narodil 25. septembra v roku 1942 a ocenenie získava za celoživotnú viac než 45-ročnú úspešnú prácu v priemyselnej výrobe a podnikateľskej činnosti, za osobný prínos pri rozvoji a udržaní zamestnanosti na území mesta Čaca a za jeho pozitívne zviditeľnenie a angažovanosť na jeho rozvoji. Poprosím pani Máriu Drobilovú, aby prišla prezrieť ocenenie a aby zároveň za svojho manžela urobila za týto pamätné knihy. Dovoľte mi, aby som mene manžela poďakovala pánu primátorovi a všetkým, ktorí sa pričinili o toto ocenenie. 47 rokov, aj keď pracovných je dosť, manžel sa snažil, aby vytváral podmienky, ako bolo povedané, aby spriaznil život proste túto ľuďom na Kysuciach. Hoci je rodom Moravák, ale srdcom je Kysuča. Ďakujem veľmi pekne. Podpis. Blahoželáme aj pánu Drobilovi a prajeme mu skore uzdravenie a srdečne ho pozdravujeme. Máme ďalšieho oceneného, vám možno napadne, vám, ktorý ho poznáte, keď zacítite krásnu vôňu pečiva alebo chleba. Je ním pán magister Jozef Plieštík, riaditeľ Kysuckých pekární v Čaci. Narodil sa 19. novembra v roku 1949. Cenu primátora mesta Čaca získava za viac ako 20-ročnú vysoko profesionálnu riadiacu prácu v oblasti potravinárstva, za rozvoj hospodárstva a zamestnanosti mesta Čaca, za aktívnu podporu kultúrnych a športových aktivít organizovaných na pôde mesta a jeho pozitívne zviditeľňovanie aj v rámci Slovenska. Pozývam ho na pódium, nech sa páči a taktiež ho prosím o zápis do pamätnej knihy. Mesta veľmi pekne poďakovať všetkým tým, ktorí sa o to podielali. V podstate není to len moje víťazstvo, lebo víťazstvo je veľa, malých, veľkých. A to moje možno, že prišlo teraz takú celkom hodnú chvíľu, pretože tých rokov v tej mojej branži bolo odpracovaných veľa. A keď poviem, že som prešiel do Ostravských vysokých pecí, cez elektrické lokomotívy v Žiline a zakotil som pekárne v Čaci, tak mi to nikto neuveril. Ale zostal som verný tomuto, pretože
Zistil som aj v ťažkých chvíľach, keď bolo obdobie, keď bol veľký záujem zničiť túto pekárne, ktorá tam je teraz okresného významu. Veľa okresov na Slovensku sa to podarilo. My sme sa udržali a myslím, že sme urobili celkom dobre. A i možno, že cez toto víťazstvo, ktoré držím teraz, alebo vyznamenané, ktoré držím v rukách, si vysoko cením. Cením si ho aj z toho dôvodu, že si spomenuli na mňa hlavne ľudia tu na Ščace, z vedenia mesta Ščace, pretože robil som to viac menej všetko len pre tú našu Ščacu. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Ešte raz srdečne blahoželáme a veríme teda, že tisíckým pekárňam sa bude dariť a tú značku Vilia, ktorú máme radi a ktorú si aj my vážime a ceníme, predovšetkým kvalitu týchto výrobkov, takže tu bude s nami ešte dlho a že bude nielen rozvoniavať, ale že nám bude aj veľmi dobre chutiť. Ako tretieho oceníme človeka, ktorý sa niekoľko desiatok rokov venuje nesmierne náročnej profesii a je to profesia lekára, špecialistu, neurológa. Pán doktor Karol Tomek, neurológ, primár neurologického oddelenia Tisuckej nemocnice s poliklinikou v Čaci. Narodil sa 9. júla 1954. Cenu primátora mesta Čaca získava za celoživotnú, viac než 35-ročnú, záslužnú odbornú a humánnu činnosť v oblasti zdravotníctva, v odbore neurológia, za rozvoj zdravotníckej starostlivosti v meste Čaca a regióne Kysúc a za šírenie dobrého mena nášho mesta doma i v zahraničí. Pozývam vás na pódium, pán doktor, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, milí hostia. Dovolte mi, aby som sa poďakoval za toto ocenenie, ktoré som úprimne poviem neočakával a ktoré vnímam ako prejav uznania za rozvoj zdravotníctva na Kysuciach a najmä neurologického oddelenia. Neurologické oddelenie v Čaci vzniklo v roku 1983. Bol som pri jeho zrode a staral som sa a participoval som spolu s ostatnými na jeho rozvoji, na jeho materiálno-technickom zabezpečení a personálnom vybavení. Je treba povedať, že ocenenie ma potešilo o to viac, lebo prišlo od ľudí a z prostredia, v ktorom som sa narodil, kde som vyrastal a kde som strávil väčšiu časť svojho profesionálneho života. Nedá mi nespomenúť mojich spolupracovníkov, pretože práca lekára, či už je to primár alebo sekundárny lekár na oddelení, je práca tímová a všetci by si, myslím si, zasluhovali nejaké ocenenie, ktoré tu teraz reprezentujem ja. Jedno sa predovšetkým o lekárov, ale taktiež o sestričky. Ešte by som chcel povedať, že práca lekára je z časového hľadiska veľmi náročná. Sú to nočné služby, sú to služby počas sviatkov, sú to rôzne školenia v trvaní niekoľkých mesiacov. A samo štúdium, a na to je treba vynikajúce rodinné zázemie. A toto sa mi podarilo a preto chcem poďakovať manželke a mojim dvom dcerám. Na záver
chcel poďakovať súčasnému vedeniu nemocnice, najmä pánovi riaditeľovi Schönfeldovi, že umožnil nákup modernej techniky pre naše oddelenie, takže oddelenie spĺňa kritériá, povedal by som, slovenského nadpriemeru, čo využívame a dá sa využiť vlastne v uplatňovaní moderných metód práce, ktoré sa na oddelení dejú. Kysuckému zdravotníctvu a neurologickému oddeleniu zvlášť prajem do budúcna ďalšie úspechy a ďalší rozvoj pre blaho našich pacientov. Ďakujem. Blahoželáme pánu primárovi a my mu zase želáme čo najviac spokojných pacientov a aby im vracal to, čo je pre nás to najcennejšie, čiže zdravie. Vážení priatelia, dnes tu ešte mal byť s nami a stáť tu na tomto pódiu aj človek, ktorý bol nominovaný a získal ocenenie cenu mesta Čadce. Žiaľ, je v tomto čase v zahraničí, ospravedlňujem sa a ocenenie mu udelíme dodatočne. Je to pán doktor, veľadôstojný pán, dekan Emil Floriš. Myslím si, že aj on si zaslúži potles. A cena mesta Čadca mu bude udelená za výrazný podiel na duchovnom, spoločenskom a sociálnom rozvoji mesta, za dlhodobú vynikajúcu spoluprácu s vedením mesta Čadca a ďalšími mestskými inštitúciami, za publicistickú činnosť a za rozvoj medziľudských vzťahov a náboženských aktivít občanov. Ešte raz v mene mesta všetkým srdečne blahoželáme. Prajeme vám veľa zdravia a šťastia v osobnom živote i vo vašej práci. Pozdravujeme aj tu prítomných vašich členov rodiny a priateľov a veríme, že s nami ešte zotrváte aj v nasledujúcom čase. Ďakujem pekne pani prednostke za odovzdanie ocenenia. Pána primátora ešte poprosím, aby s nami zostal. Vážení priatelia, o malú chvíľu odovzdáme ešte jedno ocenenie. A je to ocenenie, ktoré Kysucká kultúrna nadácia začala udeľovať v roku 2007 na počesť Karola Guleju a táto cena nesie jeho meno. Získava ju tie osobnosti, ktoré sa významnou mierou pričinili o šírenie dobrého mena drôtárstva. V roku 2007 ju získal spisovateľ Andrej Ferko, v roku 2008 Miroslav Cipár, v roku 2009 otec a syn Ladislav Jurovatý a v roku 2010 Juraj Šerík, ktorý v tomto roku, teda o rok neskôr, v roku 2011, zdrôtoval prekrásne srdce pre Čadcu. Je autorom aj srdca, ktoré sme dnes venovali pánu burmistrovi. V roku 2011 získal túto cenu pán Štefan Mlich, a v minulom roku bola udelená spisovateľovi Jánovi Čomajovi. Na pódium pozývam teraz správcu nadácie pána Dušana Mikolaja. Prosím ho, aby nám oznámil, kto získa toto ocenenie, čiže poctu Karola Guleju za rok 2013. A taktiež ho prosím, aby spoločne s pánom primátorom toto ocenenie odovzdali. Nech sa páči, odovzdávam mu slovo. Kysucká kultúrna nadácia udeľuje poctu Karola Guleju za tento rok Jozefovi a Robertovi Hozákovcom. A na pódium pozývam drotárskeho majstra pána Roberta Hozáka. Žiaľ, jeho otec, pán Jozef Hozák, sa nemohol zúčastniť tejto slávnosti, pretože jeho zdravotný stav mu to nedovoloval, ale srdečne vás pozdravuje a určite viac povie aj jeho syn Robert. Nech sa páči.
Vážený pán primátor, vážení poslanci, vážení hostia, veľmi pekne sa chcem poďakovať teda aj v mene otca, ktorý fakt, že z zdravotných dôvodov sa nemohol zúčastniť. By tu asi mal stať skôr on ako ja a čo povedať. Ďakujem veľmi pekne a dúfam teda, že vás nesklamujem a že ďalej budeme toto remeslo, tým pádom aj vlastne náš región, naše mesto propagovať ďalej aj u nás, aj v zahraničí. Ďakujem veľmi pekne. Všetkým sa páči tento môj mikrofón. Ja veľmi pekne ďakujem pánu Robertovi Hozákovi za jeho slova, ale ešte ho nepustíme. Možno ste si všimli, vážení priatelia, súčasť našej scény, výzdobu, to krásne slnko z drôtu, nie je zlaté, ale je strieborné, ktoré tu visí a svieti na nás, aby sme cítili jeho teplo a jeho dobro. Nuž a práve autorom tohto srdca je pán Robert Hozák. Udrútoval ho v minulom roku spoločne s návštevníkmi Bartolomejského ľudového jarmoku. A kde inde ako práve na jarmoku a na festivalu Drôtománia ho môžeme predstaviť. Takže predstavujeme to slnko v plnej kráse a pán Robert Hozák ho chce teraz symbolicky, keďže už visí na oblohe, odovzdať a venovať pánu primátorovi ako dar mesta. Mestnice. Šulganová. Presne pred rokom sme začali na Bartolomejskom jarmoku, ja teda aj s našimi občanmi mesta Čace, drotovať to srdce. Dnes som ho, alebo respektíve asi zhruba pred týždňom som ho priniesol už vlastne hotové. A ako vieme, slnko je symbolom príjemného, pekného a také dobré nálady, tak preto aj to slnko sme zvolili a teda prajem, aby takých pekných, slnečných a žiarivých dní v našom meste bolo čo najviac. A týmto pán primátor vám bol vlastne odozdal tieto výsi, ale tak si boli. Takže srdečne blahoželáme oceneným a držiteľom pocty Karola Guleju za rok 2012 otcovi a synovi Jozefovi a Robertovi Hozákovcom. Ja verím, že toto srdce bude nad nami bdieť podobne, ako sme tu mali pred viac ako rokom srdce pre Čacu od pána Juraja Šeríka. Je inštalované v galérii Čaca, takže môžete si ho pozrieť, ak budete mať čas, zajtra popoludne bude otvorené v galérii. No a verím, že aj toto krásne slnko, že aj preň nájdeme veľmi pekné a dôstojné miesto v našom meste tak, aby ho mohli jeho návštevníci i obyvateľia vidieť, kedykoľvek sa im zapáči. Takže ešte raz srdečne blahoželáme a ďakujem obom pánom za odozdanie do toho. A ja už vám podotknem, že v tejto krásnej tradícii, ktorú sme začali pred 2 rokmi, pokračujeme. A v tomto roku drôtujeme spoločne s drotárkou pani Ľubicou Kulovou Aniela Prečacu. Pani Kulová má stánok teda aj svojho aniela, ktorý už začína mať svoju podobu na Matičnom námestí, takže budeme veľmi radi, keď sa pri tomto jej stánku pristavíte a zanecháte tam aj ku svojej práci a svojej práce a svojej žičlivosti. A podpíšete sa tiež pod vznik tohto krásneho diela a verím, že o rok vám ho opätovne predstavíme. Ďakujem za to, už pre toho aniela, nie pre mňa teraz. No a vážení priatelia, dovolte mi po tejto oficiálnej časti nášho popoludnejšieho programu, aby sme vám spríjemnili tento čas aj krásnou a príjemnou hudbou, pretože myslím si, že ten čas práve v tomto momente je vhodný práve na krásne melódie. Príde medzi nás náš špičkový umelecký kolektív Kysucký komorný orchester mesta Čaca a zahrá vám niekoľko nádherných známych melódií od svetových i domácich majstrov. Mal tu s nami byť dnes aj pán dirigent Karol Kevický, no nemohol medzi nás prísť,
Takže ja verím, že výkon orchestra bude aj tak excelentný a zvládnu to pod vedením koncertného majstra pána Antona Polančeníka. Prajem vám krásny a príjemný zážitok a pozývam na pódium členov Kysuckého komorného orchestra. Thank you.